Takže čaute, je tu Sebo a dneska budem vyrezávať tekvicu. Dneska budem vyrezávať túto tekvicu, keď som si do nej spravil dieru. To máte náhľad. Nerobím reklamu, dobre. A mám tu ešte jednu, ale tá nebude na videu, lebo to bude len na zrnka. To je takáto bomba, porovnaní s mojou rukou. Tak, toto je tá malá, tiež porovnaní s mojou rukou. Chytíme k loptu nahádzanej. A zatiaľ by som si uložil kameru, už mám všetko pripravené. Ja by som to tam odložil tuto a mohli by sme sa do toho pustiť. Ja si to tuto odložím. Tak, dúfam, že to dobre vyzerá. To nie je jedno, toto už si dám dole. Už som si vyhadzoval tekvicu a som sa trošku porezal o tekvicu. A takto. Toto už som mal od mačky, ale to ma šípe, to nevadí. Takže teraz zoberieme takto tekvicu a začneme na nej takto rýpať a teraz sa mi to zle robí. Budeme vyťahovať zrnka s tou dužinou. Ja si zatiaľ niečo porobím za kamerou a potom by som sa k vám vrátil. Takže zatiaľ sa majte. Ale ešte vám ukážem tekvicu. Dobre, som tu. Tak, troška som to tu vydlabal. Trocha. To sa mi ešte nepodarilo, ale s právačkou, keď ja som ľavák, tak sa to dá. Takže keď to si sem presuneme. Nerobím reklamu. Tak, a ja si tam nakresliť nejaký ksichtík. Ale neviem, že či to bude vidieť dobre. Nakreslíme to sem. Takže dám sa tam veľkú mŕtvolu. Ja si idem nakresliť ho a potom sa k vám vrátim. Dobre. Takže ja si zoberiem tekvicu. Idem si nakresliť ten ksichtík. Au! Dobre. Celý som špinavý od tej dužiny, či čo to tam je. Nevadí, mi to jedno. Dám obyčajnú klasiku. Tu ma nekritizujte,